Takže čaute, ja vás vítam u nového videa. Videli ste Don't Life Challenge? Ak hej, tak ma teší. Do popisov som písal, že bude ďalšia časť. Sorry, nevydalo, keď som točil druhú časť a chcel som ju dať na YouTube. Bola chyba v pripravovaní, neviem z akých dôvodov, nenahrávalo mi to. Ale rozhodol som sa, že urobíme backflipy. Backflipy. Z Nesty Flapsov sa to robí ľahšie, takže som vybral Nesty. A dúfam, že sa nám zadarí. Ešte, ja som točil jedno video, veľmi dobré vonku, futbalové. Nahral som, nejak sa nevymazal z nejakých dôvodov. Ja som chcel nahrať, ale nemal som čas, tak som to na chvíľku vypol. A keď som to zapol, nedalo sa nahrať. Tak teraz som tu znova v pokazanom videu. A ideme robiť backflipy. Dobre. Ja by som aj požiť presúvam asi kameru z tohto miesta normálne naživo. Beriem aj flašku. Tak. Prvý backflip by som dal na tento stolík, takže to budem asi takto rukou držať. Na to. Nevyšlo. To nie je vidno veľmi dobre. Chodcet, takže ja si to natočať nemusím. Sorry. Jak som nevydal? Vyšla taká strana. Sorry, nejaké zvuky v pozadí. To z toho nedoktela. Tak, ja som takto... Takto je to úplne v pohode. No, svetlo. Alebo takto. No takto oranžové. Takéto oranžové osvetleníčko. Bude si myslím, že dobré. No tak som radšej urobím backflipy, budú tiež v inom videu tiež vidieť dnes. Keď už mám náhradný vlog, Pugacia fólia. Pugacia fólia, ja asi aj viac. Áno, všetko je to Pugacia fólia. Keď to budete počuť. Počkať. Už to mega prekne u mňa. Teraz to rozpýtalo. To bola napríklad Kinder Vajko. Proste z ňou nemôžem skovať. Tak, jak drží tú hviezdu. Tak, Kinder Vajko. Za kameru Ania Pandiera. Máme list. Podám tu Pokémon figurku. Už som Pokémon karty točil. Už iste viete, že som veľký Pokémon
Pokémon fanda. Čaute. Nechcem ma to zaujímať. Nejako si. Bakugán. Bakugánové. Mám to... A to je pekné. Bakugán. Hop! Ešte tu mám Bakugán. A auto. No, pozrieme sa, jak vyzerá. Zlatú kartu zaktivuje každého. Moja robulička sa nám premenuje. Mám veľké brucho a moju hlavu. Naša robulička má veľmi útočný rozpočet. Hajdik, hajdik. Ešte ho musím zložiť, lebo ten bol už rozložený. Tak, takáto bulička je... No ale takéto to teda čaká. Tak ešte tam má. Blanu, áno, blana. Otvor si ústa, toto keď nerevieš. Tato, to mi vôbec neviem, jak vyzerá. A tento. To je gigantický. Teraz ako sa skladajú. Tak. Tak. To krasa. Ťažko sa to Hoskala nebudem dávať sem do krabičky. Som rozbil trocha. To bude asi všetko z tohto vlogu. Backflipovskou fľašou. Nevie dávať backflipy. A
čus. Dúfam, že sa vám video páčilo, lajkujte, odoberajte, dislajkujte, komentujte, mne je jedno, ja som konkrétne v dobrej nálade. A čus!